Účelom čerpadiel je dopraviť vodu na požiarovisko s potrebným tlakom. V prípade kalových čerpadiel je úloha viac menej vyčerpať vodu a kal zo zatopených priestorov. Typ čerpadla, ktorý vidíme, bol vyrábaný v 50. rokoch minulého storočia. Je to najmenší typ motorovej striekačky vyrábaný v bývalom Československu. Jej označenie je PS2, čiže prenosná striekačka 2 s výkonom čerpadla 200 litrov za minútu. Táto striekačka bola určená k zásahu, kde nie je možné zasiahnuť väčšou technikou, prípadne cisternovou automobilovou technikou. Má výhodu nízkej hmotnosti a preto jej pozitívom je využitie v horskom kopcovitom teréne. Je ľahko prenosná dvoma osobami. Striekačku PS2, ktorú práve vidíme, sme dostali do opravy od dobrovoľného hasičského zboru obce Soblahov, ktorí ju získali od darcu. Bola nefunkčná, skorodovaná a doslova v zúboženom stave. Naši žiaci 4. ročníka, ktorých práve vidíme, ktorí študujú v odbore mechanik hasičskej techniky na našej škole, Jakub Fabo a Roman Čižmar, sa počas odborného výcviku venovali práve demontáži, oprave a celkovej funkčnosti tohto stroja. To, že sa im to podarilo, dokazuje i tento dokument. Žiakov vidíme pripravených na ukážku spustenia čerpadla a striekačky do pohotovostnej polohy. Vidíme, že sme si dali záležať aj na dodržaní bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci, kde naši žiaci používajú predpísané ochranné odevy. Čiže je to zásahová prilba so štítom, zásahový kabát, zásahové nohavice, pracovná obuv a pracovné rukavice. Teraz odovzdávam slovo žiakovi Jakubovi Fabovi, ktorý nám popíše striekačku PS2, postup pri opravárenských prácach, ako i spôsob spúšťania a použitia. Jakub má slovo. Takže táto motorová striekačka PS2 sa skladá z motorovej časti, kde motorová časť tvorí jeden malec, nachádza sa tam karburátor značky Vikov. Toto čerpadlo je chladené vodou, tento motor je chladený vodou, poháňaný je čerpadlom a vývevou. Výveva je vodookruhová, je stále zapnutá. Výveva je stále zapnutá, vodookruhová, čiže stále je motor chladený. Nachádza sa tam magneto. Magneto je takého istého typu, ako sa nachádza ako aj na ostatných požiarnych striekačkách toho roku. Nádrž je 2,5 litrová, vychádza na nepretržitú prácu 2 hodín pri stálom prietoku 200 litrov za minútu. Čerpadlo, tu má výpustný ventil veľkosti C52 a to je asi všetko o tomto. Ďalej ku spusteniu striekačky potrebujeme mať zapnutý benzín, zo spodu je ventil, ktorý zapneme. Musíme mať zatvorený prívod vzduchu do karburátora a musíme zaplniť karburátor tak, aby nám cez sací sanie pretlačilo benzín spolu s olejom. Ďalej, musíme si na magnete z polohy vypnuté prepnúť polohu zapnuté a motor 3-krát pretočiť, 3-krát kopnúť, 3-krát pretočiť a zo spodu, pokiaľ motor po 3 zošlapnutiach nenaskočí, zo spodu sa nachádza špeciálny ventil, ktorý otvoríme, zošlapneme a tým spodnú časť kľúkovej skrine uvoľníme od prebytočného benzínu. Potom ho zavrieme a požiarna striekačka by mala ďalej fungovať po 3 zošlapnutiach. Ešte nám, Jakub, povedz o zmesi, ktorá sa používa na pohon tohto motora. Toto je dvojtaktný spaľovací motor, čiže zmes vyriadená s olejom 1:50. Väčšinou táto motorová striekačka nie je moc náročná, čiže sa môže použiť aj olej M2T. No, teraz povedz niečo o čerpadle. Takže čerpadlo nasáva cez ventil C52. Na ten ventil pripojíme stavicu o priemere B75. Medzi to musíme dať prechodku z B75 na C52. Na výtlačný ventil napojíme hadicu po priemere C52 a na konci ktorej dáme prúdnicu s uzáverom tiež C52.
Ukážte nám teraz prakticky polohotovostnú polohu, teda tejto striekačky, aby bola pripravená k zásahu.